Je tu nové video a s ním ďalšia zaniknutá železničná trať. Posledné video zo série Po stopách zaniknutých tratí sme začali v Gelnici a ukončili v Smolnickej Hute. Mimochodom, ten vzdialený kostol na tomto zábere je práve tu. Ako ste si už v spomínanom videu mohli všimnúť, časť telesa si viete prejsť na bicykli. Až raz teda vytiahnete vaše malé hyperaktívne dôsledky vlastnej chvíľkovej nepozornosti na bicykel a došliapete až do Smolnickej Huty, popri hľadaní pozostatkov tejto trate sa podľa môjho videa zastavte aj v miestnej izbe tradícií po mantácky Heimatstube, kde nájdete okrem rôznych pripomienok na minulosť obce aj nejaké fotografie z prevádzky tejto úzkokoľajky. My sa dnes ale pozrieme na ďalšiu úzkorozchodnú trať, s ktorou sme sa v minulosti mohli stretnúť v údolí Smolnického potoka. Hoci plány po svojej mini úprave počítali s ukončením železničnej trate z Gelnice v Smolnickej Hute, k čomu aj došlo, železničná trať sa do Smolníka dostala aj tak. No, nie v tej podobe, v ktorej by to ktokoľvek očakával. O dôvod na napojenie Smolníka na železničnú sieť Uhorská, neskôr Československá, sa postarala sama matka príroda. Začiatkom apríla 1912 sa Smolníkom a okolím prehnala veterná smršť, ktorá v miestnych lesoch spôsobila rozsiahle škody na lesnom poraste. Kalamitné drevo bolo treba z lesa vyviesť, aby sa predišlo ďalšej katastrofe v podobe premnoženia rôznych drevokazných organizmov. Po rôznych úvahách bolo rozhodnuté, že bude na odvoz kalamitného dreva postavená lesná železnica. Po nej sa malo vyťažené drevo odviesť k najbližšiemu východiskovému železničnému bodu, z ktorého by sa drevo ďalej vyvážalo na ďalšie spracovanie. Týmto bodom bola práve stanica Smolnická Huta, z ktorej sa dalo dostať úzkorozchodnou železnicou do Gelnice. Ak ste si o nej to video nepozreli, odporúčam vám to urýchlene napraviť. Poďme sa teda pozrieť na túto druhú úzkokoľajku. Účelom stavby trate bol, ako som už naznačil, odvoz kalamitného dreva z dolín okolo Smolníka. Z toho dôvodu sa stavitelia pri projektovaní trate sústredili na viacero aspektov, pričom najvýznamnejšie boli tieto dva. Rýchlosť výstavby a projektovania ako takého, keďže surové drevo nie je vychýrené svojou trvanlivosťou. Z toho dôvodu bolo potrebné začať s výstavbou železnice čo najskôr. Druhým aspektom bola pochopiteľne cena výstavby, čo asi nie je potrebné obsiahlo komentovať. Väčšinu traťového zvršku tvoril materiál zo zrušenej lesnej železnice v obci Dobrešty na území dnešného Rumunska. Obec sa nachádzala asi 50 km od Veľkého Varadína, v ktorého okolí môžeme nájsť aj malé komunity slovenskej diaspóry. Lesná železnica v Dobrešty fungovala do roku 1910 a po rozhodnutí postaviť lesnú železnicu v Smolníku bola urýchlene demontovaná a materiál z nej bol prepravený do údolia Smolnického potoka. V prípade koľajníc išlo spravidla o 10 a 15 kilové kusy, ktoré boli upevnené o dvojstranne otesané smrekové podvaly. Chýbajúce časti potrebné na výstavbu trate nechala lesná správa vyrobiť. Trať s rozchodom 760 mm bola sklonovo náročná a pri lustrovaní prekladu maďarských prameňov som pri zmienke o 70 promile na chvíľu zapochyboval o správnosti prekladu. Tak vysoké promile však bolo uvedené aj v originálnom maďarskom texte. Čiže áno, maximálne stúpanie na trati bolo presne takéto. Prameň taktiež uvádza, že minimálny polomer oblúkov na trati bol 40 metrov. Za zaujímavosť považujem využitie okolitého materiálu pre podložie traťového zvršku. Na tento účel poslúžil banský odpad, ktorý sa v okolí hromadil celé stáročia. Tak sa pod koľajnicami ocitli materiály ako drvený kameň, hlušina, škvara či riečny štrk. Pramene však poznamenávajú, že ešte aj prístup ku škvare bol problematický, keďže bola nakopená na cudzích pozemkoch a majitelia pozemkov z nejakého dôvodu odmietali staviteľov na svoje pozemky pustiť. Presúďme sa k vozidlovému parku, ktorý tu bol v začiatkoch prevádzky železnice prevádzkovaný, keďže bol nemenej zaujímavý. Tvorili ho dva benzínové rušne, dva párne rušne, 30 brzdených a nebrzdených oplenových vozňov vyrobených spoločnosťou Orenstein a Koppel Budapešť Pest-St. v roku 1912. Tieto vozne bolo možné využiť na prepravu guľatiny aj reziva. Vozidlový park bol ďalej vybavený skriňovým vozňom na prepravu uhlia či iných prevádzkových hmôt a jedným osobným vozňom na prepravu zamestnancov lesov. Pre potreby údržby trate bol k dispozícii aj dielenský vozeň pre traťovákov. Z dôvodu vedenia trate cez zastávanú oblasť, v ktorej sa trať približovala k budovám nad rámec vtedajšími zákonmi stanovených noriem pojednávajúcich o protipožiarnej bezpečnosti, sa musela prevádzka na trati rozdeliť na dva úseky. Na prvom úseku medzi Smolnickou Hutou a depom v hlavnom údolí zabezpečovali prevádzku benzínové rušne. Išlo o dva rušne s benzínovým štvortaktným motorom s výkonom 20 konských síl.
Boli schopné jazdy na 2 rýchlostných stupňoch, pričom ich maximálna rýchlosť bola v závislosti od zaťaženia a stúpania na trati 9 alebo 4,5 km za hodinu. Vyrobené boli akciovou spoločnosťou na výrobu motorov v meste Oberursel v dnešnej Spolkovej republike Nemecko. V porovnaní s párnymi rušňami nešlo o nič mimoriadne, avšak boli potrebné na prieťahy vlakov zastávanou zónou a kvôli ich veľkosti. V jednej časti tohto úseku, na ktorom tieto rušne prevádzkovali, trať križovalo banské prečerpávacie zariadenie, ktorého výška nebola dostatočná na to, aby popod neho dokázal prejsť vlak ťahaný párnym rušňom. Ešte aj v takom prípade bola konštrukcia tohto diela príliš nízko, čo si vyžiadalo terénne úpravy okolia trate. Taktiež vďaka jednoduchému ovládaniu týchto rušňov bol na zaškolenie rušňového personálu potrebný omnoho kratší čas ako v prípade párnych rušňov. Kurz rušňovodiča takéhoto rušňa trval len 6 týždňov. Medzi negatíva však patrili vysoké náklady na pohonné hmoty. Takže sa odvtedy veľa nezmenilo. Taktiež prejazd oblúkmi bol ťažkopádnejší kvôli dlhšej vzdialenosti medzi jednotlivými osami. Tá činila 104 cm, pričom u párnych rušňov to bolo len 75 cm. Preto sa aj pri stavbe traťového úseku, na ktorom mali byť tieto rušne prevádzkované, dbalo na stavbu oblúkov s väčším polomerom. Kvôli možnej výbušnosti pohonných hmôt museli byť tieto rušne deponované v budovách z nehorľavých materiálov. Pri maximálnom stúpaní 4 promile zvládol rušeň utiahnuť 4,5 tony rýchlosťou 9 km za hodinu a pri náklade 9,5 tony rýchlosťou 4,5 km za hodinu. Pri celkovej hmotnosti vozňových dvojíc, z ktorých bol jeden vozeň brzdený a druhý nebrzdený, dokázal taký rušeň utiahnuť maximálne 12 vozňov. Na zostávajúcom úseku bola možná prevádzka vlakov ťahaných párnymi rušňami. V ich prípade nešlo o ucelený vozidlový park. Prvý zo zoznamu párnych rušňov bol stroj s výkonom 60 konských síl. Vyrobený bol v strojárniach Uhorských kráľovských železníc. Mal 3 hnacie nápravy spojené ojnicou a jeho prevádzková hmotnosť bola 12,9 tony. Pri maximálnom stúpaní 70 promile dokázal utiahnuť náklad s hmotnosťou 10 tón maximálnou rýchlosťou 10 km za hodinu. Druhý párny rušeň, ktorý na tejto trati slúžil, bol prevádzkovaný už na lesnej železnici v Dobrešti. Išlo o rušeň zahraničnej výroby. Pochádzal z produkcie lokomotívky Arn Jung Lokomotív und Maschinen Fabrik a od výroby niesol názov Vidarit. Vyrobený bol v roku 1893 a ešte pred svojím pôsobením v Smolníku a Dobrešti premával na Waldbahn Teslitz. Jeho výkon bol 40 konských síl. Aj v tomto prípade išlo o rušeň s 3 hnacími nápravami spojenými ojnicou. Tento rušeň mal byť už počas služby v Dobrešti vo veľmi zlom technickom stave, a preto pred uvedením do prevádzky v Smolníku došlo k jeho dôkladnej rekonštrukcii. Pozrieme sa teraz na trať samotnú. Hlavný traťový úsek viedol v čase najväčšieho rozsahu úzkokoľajky zo Smolníckej huty do Veľkej doliny za Smolníkom, ktorá sa v minulosti nazývala Beckengrund. Dĺžka tohto traťového úseku bola 9 km. Z hlavného traťového úseku sa pri Starej Píle na trať napájala zhruba 3 km dlhá odbočná trať z Kovanskej doliny. Trať sa ďalej vetvila aj pri vjazde do Beckengrundu, kde sa na lesnú železnicu napájal 800-metrový úsek končiaci vo vzdialenejšej časti Malej doliny. Poďme sa na to pozrieť detailnejšie. Ako som už spomínal, trať začínala v Smolníckej hute. Koľajiska sa však stretávali minimálne. Hlavné koľajisko lesnej železnice sa nachádzalo cez cestu oproti staničnej budove. Koľajové prepojenie predstavovala 250-metrová vlečka, ktorá križovala cestu južne od staničnej budovy a ktorá viedla k prekladisku. V smere na Smolník trať viedla prakticky súbežne s cestou vpravo vedľa cestnej komunikácie v smere na Smolník. K odchýlke vedenia telesa došlo až pri vstupe do Smolníka. Jej trasovanie Smolníkom predstavovalo veľkú komplikáciu výstavby trate. Bolo potrebné obísť jeho centrum, ktoré je na kopci, a taktiež ju bolo potrebné viesť tak, aby boli okolité cestné komunikácie dotknuté v čo najmenšej miere. Taktiež sa muselo zabrániť stretu traťového telesa so stavbami v mestskej zástavbe. Áno, mestskej, hoci dnes o Smolníku hovoríme ako o obci. V minulosti však išlo o slobodné kráľovské mesto, ktoré svoje práva získalo od kráľa Karola Roberta v roku 1327. Vráťme sa ale k hlavnej téme. Aj keď sa konštruktéri snažili zástavbe vyhnúť, nevždy sa im to podarilo a preto v niektorých prípadoch dochádzalo k rozobratiu stavby, ktorá stála v ceste trate, a jej následnému opätovnému postaveniu mimo zamýšľanej trasy železnice. Smolníkom tak trať viedla po západnej strane mesta po ľavom brehu Smolníckeho potoka po dnešných uliciach Partizánska a Turbína. K hlavnej ceste sa trať vrátila na križovatke s Turbínou.
Odtiaľ trať opäť viedla po pravej strane cesty v smere na Úhornú. Úrovňové križovanie trate s cestou sa nachádzalo južne od odbočky k Terezianskej štôlni. Tu mimochodom odporúčam navštíviť. Je to stará štôlňa z konca 18. storočia, ktorou sa dá prejsť cez kopec do susednej doliny Bystrého potoka. Ak tam pôjdete, vezmite si niečo nepremokavé a dajte si pozor na netopiere. Žijú tam a zároveň aj zimujú. Preto si dajte záležať, aby ste ich nevyrušili. Čo sa trate týka, po križovaní s cestou sa priblížila k potoku a popri jeho ľavom brehu viedla až k píle na sútoku Smolnického a Veľkokotlinského potoka. Na tomto mieste sa nachádzala píla a technické zázemie úzkokoľajky. Na tomto mieste sa zároveň trať rozvetvovala a taktiež tu od 30. rokov 20. storočia končila. Jej vetvenie do susedných dolín bolo totiž v spomenutom období zrušené a demontované. V dolinách však stopy tratí takmer nevidno. Je však pochopiteľné, že ak necháte nejaké zrušené traťové teleso na pospas prírode a jej živlom, tak z neho po zhruba 90 rokoch veľa nezostane. V prípade Veľkej doliny je možné natrafiť na niečo, čo pripomína násyp necelý kilometr od križovatky, na ktorej sa dá odbočiť do Malej doliny. Je to však pomerne problematické nájsť. V prípade Kovanskej doliny je zreteľný pozostatok traťového úseku vedúceho súbežne s hlavnou cestou a taktiež som nejaké rovnejšie plochy, ktoré by teoreticky mohli patriť tejto trati, našiel v Kovanskej dolíne vedľa lesnej asfaltky. Trať bola dokončená 19. apríla 1913 a po technicko-policajnej pochôdzke v ten istý deň bola odovzdaná do prevádzky. Ako som však uviedol, lesné úseky boli v 30. rokoch 20. storočia zrušené a čas v spolupráci s prírodou sa do nich poriadne zahryzol. Zostávajúci úsek trate bol v prevádzke do roku 1958. Po jeho zrušení bol demontovaný a trať časom takmer upadla do zabudnutia. Čo sa týka vozidiel, podarilo sa mi o ich ďalšom živote nájsť len málo informácií. V prípade benzínových rušňov sú správy len čiastkové. Jeden sa spomína ešte v roku 1937 v ročenke štátnych a súkromných dráh Československej republiky na rok 1936 a 37, no už ako nepojazdný. Druhý bol pred rokom 1922 predisponovaný na Podkarpatskú Rus, kde dňa 25. 1931 absolvoval na lesnej železnici Perečín-Turie-Remety technicko-policajnú skúšku. Ďalšie osudy týchto strojov nie sú známe. Čo sa týka párnych rušňov, rušeň Vidarit, ktorý bol dovezený z dnešného Rumunska, v Smolníku slúžil až do jeho vyradenia 15.4.1957. Druhý rušeň vystriedal ešte niekoľko pôsobisk. V septembri 1917 bol presunutý do Hronca a následne bol používaný pri výstavbe odbočky Čiernohronskej lesnej železnice do Osrblia. Vo februári 1918 bol odoslaný z Hronca do Prešova. Na Delnianskej lesnej železnici v Solivare ho prevzali v marci 1918. Evidencia z roku 1922 ho opäť zachytáva v Čiernom Balogu, kde dostal označenie ČHLD a inventárne číslo 4. V roku 1954 bol v rámci výmeny presunutý na lesnú železnicu do Spišskej Novej Vsi, odkiaľ v roku 1956 putoval na lesnú železnicu Remecké Hámre Morské oko, kde premával až do zrušenia úzkokoľajky koncom 60. rokov. Začiatkom 70. rokov miestni obyvatelia rozrezali skriňový kotol a medenú pec spolu s nápravami odovzdali do šrotu. Z rušňa zostal iba valcový kotol, rám, párne valce, fragmenty rozvodu a časti budky. Jeho torzo sa podarilo v roku 1986 zachrániť a previesť do depozitára Čiernohronskej železnice. Následne bol jeho rám prevzatý Nitrianskou poľnou železnicou a za použitia súčiastok z iného stroja z neho postavili nový stroj, ktorý je možné na NPŽ-tke príležitostne vidieť v prevádzke pod prezývkou Krížko. Kotol originálneho stroja bol zlikvidovaný. Párne valce a časti budky sa uchovali na ďalšie použitie. Všetky informácie, ktoré sa mi podarilo o tejto železnici nájsť, som už vyčerpal. Verím však, že sa mi opäť podarilo rozšíriť nielen svoje obzory. Preto, ak sa vám toto video páčilo, tak snáď už viete, čo treba robiť s tou ikonkou lajku pod prehrávačom videa. Ak ste na tomto kanáli noví, tak sa prihláste aj na odber, aby ste pomohli mojej snahe mapovať železničnú históriu šíriť sa internetom. Ak by ste sa rozhodli využiť moje video ako inšpiráciu na výlet, môžete sa ubytovať v miestnom penzióne Mariana priamo v centre Smolníka. Jeho majitelia mi dosť pomohli s videom a taktiež u nich v penzióne nájdete nejaké fotografie nielen z tejto úzkokoľajky. Taktiež by som sa chcel poďakovať starostovi Smolníka, pánu Rastislavovi Dlugošovi, ktorý ma skontaktoval s miestnymi obyvateľmi, ktorí mi s pátraním po železnici ochotne pomohli. Predpokladám, že je vám jasné, že toto video v tomto momente končí.
A keďže skončilo aj letné obdobie a podmienky na hľadanie reliktov zaniknutých tratí sa trošku zhoršili, dovolím si krátku pauzu. Zároveň využijem príležitosť a vyberiem sa na dovolenku a v nasledujúcich niekoľkých videách vám ukážem, kde som bol. To si ale naozaj nechajme až na ďalšie video a preto nezabudnite. Meškanie je bonusová jazda zadarmo. Čaute.